A chcel by som vám ukázať čínsku reštauráciu v Bratislave, ktorá je úplne strašne moc preslávená. Je to úplne fantastické, tu máte dole ešte. Vlastne. Jarka, usmiatá, ahoj. Teraz vám budem ukázať výber. Totiž to tu človek zaplatí raz jednu sumu a potom si môže chodiť naberať koľko len chce. Takže tu je zelenina. Tu už je maso, chobotnice, bravčovné mäso, hovädzie mäso, kuracie mäso, morské plody, karfiolík. A tu ideme ďalej. Bambus, mušle, kurací rezeň, tigrie krevety, losos, bravčové mäso, tofu, cuketa. Toto je chanos, neviem čo to je. Tu sú hotové jedlá, to znamená polievočky, veci pripravené. Kdežto z tohoto si môžete vybrať a tam vám to páni pripravia. Takže pozrieme sa, ako to pripravujú. Takže tu vám to potom pekne všetko pripravia, osmažia. Všetky možné pasty, všetky možné korenia. Potom tu máme mučníky, lupienky, vyprážané miešané ovocie, sezamové guličky, trapy, zelenové závitky a polievka. A potom tu máme tzv. Dorazovač. To znamená všetko ovocie, výber, nachtisch a zmrzlinka. Zdraví vás Mário, Eugen Korda, Televízia Nova.